zuby umyté. Dôležitá vec, nikdy nepíte vodu z kohútiku. V Thajsku voda nie je pitná, takže vždycky voda z hotela alebo vodu, ktorú si zakúpite v obchode. Sme v taxiku alebo v Grabe a ideme smerom do tej Pattaje. A je to celkom čo? Napíšeme sa? Nie treba. Asi netreba. No a ja už som zapnul, čo som chcel povedať. Že ideme do Pattaje. Ideme do Pattaje. No. Tak dúfam, že tam bude dobré, lebo je tam konečne more. Tak sa nebudem musieť kúpať v bazéne, v ktorom som sa ani raz nekúpal. Ani raz som nebol. Ale zase za to som mal masáž. 3-krát. To nie je dôležité. Ja som chcel povedať, že v tej Pattaji vlastne budeme mať ubytovanie, veľkú vilu. Nechcem to nejako nadhodnocovať ešte teraz, keď sme tam není, lebo väčšinou je to tak, že keď sa človek na niečo teší, alebo má nejaké plány, alebo si už niečo predstavuje dopredu, čo by mohlo byť že nádherné, zaujímavé a tak väčšinou sa niečo pokazí. Ale mali by sme mať veľkú vilu za spoluprácu, za to, že ja natočím video a bla bla bla. A malo by to byť až pre 12 ľudí s bazénom, s jacuzzi, so saunou, so skútrom, s jedlom, so saunou, to už som asi spomínal. Takže sme úspešne dorazili do Pattaje. Ideme vyskúšať náš hotel, lebo zatiaľ sme tu skôr o 2 dní. Hop. Dostali sme upgrade izby. Cítim, že to tu je troška také vlhké. Wow, ale celkom pekná izba za 40 € na noc. Ukáž? Super. Troška tu cíti tú vlhkosť. Tam mám hlavu. To je úplne, že brutálne peklo. 36 stupňov. Ale nádherné. Krokodíla. Vonia to dobre. Meňo ide skúsiť krokodíla, taste test. Ako bravčové. Je tu taký širší sortiment od jedla až po nejaké oblečenie, takže si môžete vybrať zase z toho všetkého, čo tu tieto trhy ponúkajú. Za mnou je také lietadlo, tuto hneď. Wow. Takže s kým to nebol, sme tu a je to tu naozaj obrovské. Sú tu takéto izby. Hop. Pekné kúpeľne. Také zrkadlá. Ja. A napríklad takéto niečo. Príde úplne bomba, aj keby som chcel natáčať nejaké videá. Také estetické. A idem ďalej. Ukážem vám jednotlivo tie izby. Takáto izba. Tu už neviem, či som bol, či som nebol. Čo mám na to povedať? Teraz sme dojedli v reštike a už nám zase donesli ďalšie jedlo. Vlastne tú tácku, ktorú si dáme jakby na bazén. I just want you to love me. I just want you to hold me. I just want you to love me. I love it when you call me baby.
want you to love me. Love me. I just want you to love me. Love me. Love me. Love me. I love it when you call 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 me. Baby. Úplne krásne čistá voda je to. A dostali sme sa tu asi za 300 batov na osobu, tam aj späť. O druhej sme išli tu a o 5. máme ísť z toho istého miesta naspäť, čo je... Koľko je 300 batov? 300 batov je asi 9 €, 9 € alebo 8, čo je celkom dobrá cena. Krásna pláž, lebo tá samotná pláž tej Pattaji není až taká akože imidžovka. Give me life, give me love. Pomelo na kila, nie? To mango. Something like a Pattaya like in 2025. Fantastic. Zabávať, usmievať sa. Pokaż. Ako takí dobrotiví ľudia. To je iná halus, že tam tie mačky ležia a oni na nich pýtajú tipy. Ten najväčší gume tam má vyše 56 mm. 56, 5,6 cm. A neviem, čo robiť to isté. Čo to máš na sebe? Beauty Day. Beauty Day. Ideme Máme vyskúšať zlaté bubble tea. slámky. Toto je naše 558. bubble tea za tento mesiac. To na nás riadne zarobili. Aké si objednala? Aké bubble tea si objednala? Počkaj. Podrž. Objednala za bubble tea. Toto je green tea. Toto? Toto je tajvanský čaj, to je thajský. Ty kokos, idem do toho green tea. No, lebo to jediné je Z toho bez... tajvanského nemôžno trigla nerost. To jediné je bez cukru, tento green tea, takže... To ja môžem. No. Daj. Ja síce mlieko nemôžem, ale... To je číkáč, jo. Dobre. To vypadá jak profesionál. Čo, dobrý? Kaž? Ten ti bude cítiť. Budeme cítiť. Takže tento tajvanský idem skúšať prvýkrát a vždy som sa ho bála. Dobrý. Lebo neviem, čo si mám o ňom mysleť. Ten dobrý, ale komárom ma doštípali. Komáre si sem napúšťala. Ja nie. Otvárala dvere, tak tu komáre napúšťala. Ale boha, si myslíš, že čakajú na teba za dverami, či čo? No sa cítim, že som celý doštípal. Aké? Až?
Ja neviem, čo mi to pripomína, také pelandreky. Sladký hovado. Celkovo tie čaje sú také zaujímavé v tom, že oni ten čaj dajú iba do štvrtky a zvyšok je ľad, takže to vypijete rýchlosťou svetla. Ale tieto nie, pozor. Veď tu vidíš, že ten ľad je už taký, vieš? Tak iba tie, ktoré ja kúpim. Iba tie Iba tie, drahé. ktoré ja kúpujem, tie drahé, tak tie dávajú do štvrtky. Som videla lifehack na TikToku. Si to tu nastylovať. A máme obmedzený limit na našu batožinu. Tak kúpila thajskú podušku. 5 kilovú. Pozri sa. Čo robíš? Je to uveriteľné, že to je poduška. Čo kúkaš jak puk? Čo? Však je to dobré, že to je poduška? Vyzerá to ako poduška? No ako paplon, ne ako vankúš, ale je taký neuveriteľný. Ale musí to byť uveriteľné. Tak taký neuveriteľný, ale... This is... Takto. I don't think so it's good. Tak odneseš mi to, a však to nebudú mi vážiť toto. To mám ako Ja ti to nebudem niesť, určite ti to ja nebudem niesť. Čo, prečo ma natáčaš vlastne? Prečo ma natáčaš, keď mi ukazuješ paplon? Lebo to je do